Tak dík. Platím. 24,50. Hneď to bude. Ja tu nemám peniaze. Ani ja. Pán Boh zaplať? No, zase. Boha jeho! Dúfam, že naposledy. Ale veď doteraz sme od vás nič nechceli. Ahoj. Ahoj. Pane Bože, rúža. Díky. Platí. Ďakujem. Došiel mi benzín. Pane Bože, keby som mal bandasku. Pane Bože, ďakujem. Prázdnu. Chcel si bandasku? Pane Bože, prosím! Pane Bože, keby tu tak bolo niečo voľné. Wow! Kontrola cestovných lístkov. Pane Bože, pomôž.